Už ide? Motor. Motor ide. To ide, motor. Jaj, celý motor ide. Celý motor. A kto beží? Jaj. A užívajú sa. Jaj. Vráť sa naspäť. A tu pekne kroč dolov. No a tak. No, tak. Už ideš naspäť. A ty šijak. Tam nie może ísť. No, kto stojí? Kto padnul? Kto padnul? Jurko spadnul. Joj, kto padne? Jurko. Ty. Nevídeš chore. Vyšol. No. Dedo má radosť. Tak jak toto. Nedá No, sa už preč. zás. Kedy je tak, že nedá preč. Tak by stačilo No, stisnúť. táto chlopco padá. To chlopco padá. To nie chlopy padajú. Také jak karčné, čestné slovo máš tu tego ty. A už no mám už prepnutú aj tak, hlavne boli, no ale... Co mám robiť? Ja ti poviem, co máš robiť. Čo ty potrebuješ časa? Ahoj. Ahoj. Joj, ahoj. Spadnul. Spadnul to ahoj. Pane, jak ruku odo mne cáha. Sám chce. No jasné. Čakaj, bo tu taká renda. Padáš na No ňu. nechce nič, ale potom čo sa ma pýtaš, povedz mi, čo chceš robiť. A ty poviem, že skús to robiť. A ty povieš, že nevieš to robiť. No, ale ty nevieš, tu. Dzeši. Dzeši. Jurko, dzeši. Kde si? Túto Jurko. Jo. Ty máš aj do tých nihu som tragi. Ja chlopi. Aj otca vymeniam u kolesa. Ja chlopi majú husontrag. A nakoniec sme na to prišli. Aj tvoj dedo má husontrag. Ani otecka, a ty znáš, a oni nemajú dvoje. Ja to také dobre. No už zažizeš dolu. Ja... Dzeši še puštil, ta íc. To by som chcela vidieť. Ja by som ti dala, ale... Ty. Ale na čo by to robil, keď má na to servis? Ale ja som neviel, to len ty o tom nevieš. Ja to nerozprávam. Kolesa museli spadnúť. Dobre, že tam še nech chvata do hore. A už by sa povie, že to nám dajú. Vysoko mu. A pobijeme do dverí, môžeme domov. Takže servis. Zaž dolov. No tak. Da trimše jak chlop. Trimše jak chlop. Hej? No, vidíš. A ja tak znam. No, zaž dolov. Jaj, lapám ho. Viem kústa ho ulapím. No, nekažem. Ho tako ulapím. Jaj. To len tak sranda. Kuzgu babkoj. Tu ni šedni na mne. Tu šedni. I tu šedni. I tu. Da pane nikto šedni. Joj, tu mu ni vyprali. To ti nohavky. Aj to ti husontra. Toto všetko vypraši. Nikto tu kolo mne šedze. Ej tam.
Vypraším mu to, tých usontraky. To som chcela. Jaj, het.